No tak musím si dávať pozor, aby som nepoužil nejaké silné slova, tak, ale hovorím, nechcem znižovať víťazstvo Nitry, ja mu gratulujem úplne jasne, lebo dali jeden gól a vyhrali, ale takú Nitru som nevidel v domácom prostredí už dávno a ja si myslím, že dneska sme im 3 body nie že darovali, ale ja ani neviem, aký termín na to použiť, takže z mojej strany všetko. Víťazstvo je určite spokojnosť, získali sme 3 body. Ten cieľ náš bol, lebo naozaj ten Martin má veľmi silný tým a my sme toho strašne radi. Samozrejme, ten dôvod zápasu bol veľmi dobrý z našej strany, tam trošku utlom v druhej tretine, ale zasa ten zápas sa hrá 60 minút, čo sa oplatilo hrať a hovorím, my sa z toho tešíme a opäť sme sa priblížili k Martinu.